s tým, že tam nebude nejaké osoby urážať, lebo najväčšia špina, aká je Jakub. A to mi verte, že som už veľa takýchto ľudí stretla, aj s niektorými žila, ale to, čo predvádza on, to je mega. A ešte mám historku, že my keď sme sa vrátili z toho Zanzibaru do toho Moši, tak ja som sa chcela ísť pozrieť do toho siročinca. A my sme tam toho Jakuba s tým, on vtedy pôsobil s Martinom Čičom. Neviem, či vám to meno niečo hovorí. A my sme ich tam stretli. A už sa toto všetko dialo na tých sociálnych sieťach, že ma očierňoval. A ja samozrejme to, že som bola nahnevaná, že to je nepravda, že čo si to dovoluje. A ja, jak som ho v tom siročenci stretla, tak ja som ho začala byť. Normálne od hnevu som išla proti nemu, som si to chcela s ním vysvetliť tvárou v tvár, že čo si to dovoluje vymýšľať si na mňa takéto nepravdy. On mi niečo také odvrkol a mne vystrelila ruka, ja som mu dala do tváre pesťou. Lenže ja som nevedela, že za chrbtom mi stojí Martin Čičo a všetko to natáča na video. A oni si natočili z toho video, ktoré úplne obrátili a zase pre ľudí urobili scénku, ako ja som ho napadla. Pritom to tak nebolo, ja som si len s ním vysvetľovala nejaké veci a on mi niečo odvrkol a mne vystrelila ruka a oni natočili z toho video, že ja som ho v siročinci napadla a zase sprška od ľudí, zase mi nadávali. Oni všetko vedeli otočiť.